Hodnotení ženských štafiet v tejto sezóne svetového pohára. Pripomenieme aj to, že na majstrovstvách sveta získala zlato talianska štvorica, z ktorej dnes chýba Auchentalerová. Pretekárky majú za sebou 800 metrov. Ivona Fialková zatiaľ na chvoste za Poľkou Jakilovou a Estonkou Ermicovou. Ale podľa očakávania v úvodnom dvojkilometrovom okruhu pred prvou streľbou sa tempo v štafetách neprepaľuje. Smer vetra sa nám trošku zmenil. Rakúšanka Zdovcová začala svoju položku ako prvá a úspešne ju končí s piatými presnými výstrelmi. Rovnako tak Nemecko, Norsko, Taliansko a Švajčiarsko bez dobíjania a napokon aj Ivona Fialková. Pretekárkam sa darí, iba Personová so Jean Monotovou dobíjajú. Finka Minkinenová má problémy, musí použiť aj druhé dobíjanie po dvoch nepresných výstreloch. Tak si to zrekapitulujme. Vidíte naskakujúce poradie. Tu už je číslo 14 a Ivona Fialková, ktorej zatiaľ patrí 11. miesto tesne pred Lu Jean Monotovou na majstrovstvách sveta. Záver 3. kilometra, Norka Arne Kleivová na vedúcej pozícii. Ivona Fialková tesne za Deidrou Orvinovou zo Spojených štátov, za ňou Češka Jessica Islová. Norsko, Francúzsko, Nemecko. Nasleduje Kanaďanka Landerová, Talianka Paslerová a Lynn Personová je na 6. mieste. Ivona Fialková sa dostala pred 3 súperky oproti predchádzajúcemu medzičasu a je už 9. s 9-sekundovou stratou. A Nemkou Janinou Hetichovou Valcovou. Sledujeme aj Ivonu Fialkovú. Personová minula prvý aj druhý terč. V streľbe stojí Paslerová, odstrieľala fantasticky. Raketová streľba, paľba talianskej reprezentantky. Jean Monotová sa pridáva so Zdovcovou. Sledujme aj Ivonu Fialkovú. Štvrtý výstrel padol, ešte potrebujeme posledný. Tak napokon dobíjanie pre našu reprezentantku. Škoda, mohla z toho byť bilancia 0 plus 0 na prvom úseku. Dobíjanie Ivony Fialkovej vyšlo, už sa pohla zo streleckého stanovišťa. Vidíme, že rozdiely medzi jednotlivými týmami nie sú veľké. Naše reprezentantky budú napokon na začiatku druhej desiatky, áno. Ivona Fialková za Lynn Personovou aj Juni Arne Kleivovou a posúva sa na tretie miesto s 15-sekundovou stratou na Jean Monotovú. Tesne za Nemkou sú potom Zdovcová, Landerová, Arne Kleivová, Lynn Personová, no a Ivona Fialková, tu ju vidíme, je 8. Ťahá skupinku, v ktorej sú aj Julia Jimová z Ukrajiny, Deidra Irvinová zo Spojených štátov amerických a Češka Jessica Islová. Opäť Emma Landerová zrýchľuje pred príchodom na štadión, tak ako to bolo pred druhou streľbou, dostáva sa na tretie miesto pred Arne Kleivovú a pred Lynn Personovú. Domáce Švédky strácajú 14 sekúnd. Personová spomedzi týchto pretekárok, ktoré sme videli tafetami. Teda Taliansko stráca 10 sekúnd, Kanada na 3. mieste 12, podobne ako 4. Norky a 5. Švédky. 6. Nemky so stratou 13 sekúnd. Doplníme, že za Kanadu beží Nadia Mouserová, za Wirerovou Hanna Kebingerová. Nadia Mouserová sa drží vo vedúcom kvartete, potom je tam Ida Lienová z Norska, no a na 6. pozícii máme Rakúšanku Jupehovú. No a Magnussonovej strata stále na úrovni 27-28 sekúnd. Naše stále v prvej desiatke. Mária Remeňová je za Ukrajinkou Bilosiukovou. Tesne za ňou potom Češka Tereza Voborníková. Päťkrát bola úspešná aj Nemka Kebingerová a napokon aj Kanaďanka Mouserová, ale s jedným dobíjaním. Takže sa nám zmenšuje rozdiel na špici pretekov. Francúzsko tesne pred Talianskom a Nemeckom. Nasleduje Mouserová, Kanaďanky prekvapujúco štvrté, Norka Ida Lienová. Mala čistú streľbu, výbornú položku, je na 5. pozícii. Rakúšanka Jupeová
Zostáva šiesta, no a sledujeme aj streľbu Márie Remeňovej. Prvá oprava jej vyšla. Druhé dobíjanie, jeden terčík tam visí, takže Američanka pôjde zo strelnice skôr, podobne aj Švédka Magnussonová a aj česká súperka Voborníková. V tejto chvíli Mária Remeňová na 11. pozícii, Voborníková je 8. Tesne za ňou máme americko-švédsky súboj Magnussonovej s Levinsovou a potom na 11. pozícii zatiaľ trápenie Lynn Personovej aj Anny Magnussonovej. Až teraz prichádza jaso od domáceho publika. Takže Švédky budú len na 8. mieste za Českom a za Ukrajinou. Uvidíme aj bilanciu Magnussonovej. Celkovo 0 plus 5 do konca stresného kola vychádza Nadia Mouzerová. Kanada je tak na 9. mieste s minútovou stratou na vedúce Nemecko. No a sledujeme aj Máriu Remeňovú, ktorá výborne ostrieľala Poľka. Anna Maková je medzi tým 10. so stratou minúty aj 8 sekúnd. Za ňou práve naša reprezentantka, ale už vidíte, ako sa za Máriou Remeňovou ženie Lena Grossová-Hekijová zo Švajčiarska, Kinunenová spoločne s Američankou Reedovou. Videli ste, ako dostrieľala Estonka Kulmová, že tam dobíja už tretíkrát poľská pretekárka Sidorovičová. No a Zuzana Remeňová začína streľbu veľmi zle. Netrafila už trikrát. Takže hrozba trestného okruhu už je jeden potvrdený. Američanka musí ešte dobíjať. Ďalší trestný okruh. Remeňovej nevyšiel ani jeden výstrel. Takže naše klesnú na posledné 15. miesto. Tri dobíjania našej reprezentantky. Ešte dva náboje. Budú to dva trestné okruhy, tri alebo štyri. Už tam máme tretí. Takže tri trestné kolá pre Zuzanu Remeňovú, našu reprezentantku Zuzanu Remeňovú, ktorá bežala tri trestné kolá pri streľbe v ľahu. Teraz stojí, trafila všetky terčíky. Uvidíme, či ju rozhodcovia ešte pustia do ďalšieho dvojkilometrového okruhu, keďže Norsko a Nemecko už mieria do odovzdávkového územia. Naše skončia na poslednom 15. mieste. Paulina Bátovská-Fialková už finišmanský úsek nepobeží.